Ahojte, ahojte všetci. Takže dáme si tu ešte odkaz karie, dáme si tu také, že čo ťa čaká najbližšie dni. Najbližšie dni do konca týždňa, je jedno, kedy to budete vidieť, dajme si také, že na najbližšie dni. Na najbližšie dni, čo môžeš očakávať, čo máš teraz vedieť. Takto cez kartičky, ak máte niekto záujem o osobný výklad, napíšte mi. 5 palíc, takže nejaké hádky, nezhody. Tuto sa nám nejaké karty pýtajú vonku, parádno. Paráda. Nejaké nezhody. Nejaké nezhody tu budú v oblasti... Tu sú aj emócie, budú tu zapojené samozrejme aj emócie, nebude tam len ten oheň, budú tam zapojené aj tie emócie a pôjde tam o niečo, tu sa bude preverovať, dá sa povedať, vaša sila v takomto smere, že či stojíte za tým, čomu veríte. Či stojíte sami za sebou, za svojimi názormi, za svojimi presvedčeniami, či ste ochotní bojovať proti ostatným. Hej, že sa proste budete sa držať v tej vašej línii, to, čo ste trebárs začali, možno, že ste zmenili spôsob života, spôsob zmýšľania, spôsob komunikácie. Stojte si za tým. Tu je taký ten odkaz, to potvrdenie, že akokoľvek budú s vami lomcovať, zrejme budú s vami lomcovať nejakým spôsobom aj emócie. Môže byť aj to, že vás niekto bude sa snažiť nejak na základe tých emócií, takého emocionálneho vydierania od toho vášho cieľa, od vašej cesty oddialiť. Takže pozor na to. 7 minci, trpezlivosť. Toto je presne taká tá karta, že bude odmenená. Vaša trpezlivosť bude odmenená. Takže presne to, čo som vám povedala, že stojte si za tým, čomu veríte, bude to stať za to. Bude to stať za ten výsledok, za to, čo uvidíte na konci vašej cesty. Ale myslím si, že oveľa viac toho uvidíte samozrejme aj počas vašej cesty. Počas vašej cesty. Takže tu sa ukazuje vaša cesta, vaša hodnota, vaša sila, odhodlanie. Rytier minci je karta, ktorá hovorí pomenej ďalej zájdeš. Ono teraz, tým, že sme v tej energii toho roka koňa, kde veci sa dejú rýchlo, tak je možno, že práve dôležité občas aj spomaliť. Premyslieť si veci, premyslieť si kroky, premyslieť si, ako budem reagovať, premyslieť si, či vôbec chcem na niečo reagovať. Čo tu ešte najbližších pár dní sa u vás udeje? Dvojka minci. Snažte sa udržať ten balans, snažte sa udržať tú rovnováhu. Tuto presne vidíte, hej, že presne vás to bude lákať na také tie veci, na také tie strany. Sú tu aj osôbky, že jedna má biele vlasy, jedna má tmavé vlasy. Bude vás to lákať raz doprava, raz doľava. Raz možno, že budete mať náladu a chcieť urobiť niečo, čo s vami nerezonuje a urobíte to. Takže pozor na takéto veci. Spomaliť. Zrejme tu je potrebné spomaliť a premýšľať o ďalších krokoch. Nenaháňajte sa, netlačte sa do niečoho. To, čo sa tu aj na začiatku ukazovalo, že zostať v tej svojej energii, zostať v tých svojich plánoch, zostať na tej svojej ceste a nebojovať. Nebojujte ale s ľuďmi, s ktorými to nemá zmysel. Lebo tá 5 palíc je často o tom, že tu sú to také zbytočne sa tu s niekým oberáte o energiu, že sa snažíte niekoho presvedčiť o niečom, čo táto osoba nepochopí, nepríjme a v podstate ani nepotrebuje počuť. Takže taký odkaz tu je na tých pár dní, že uvedomte si, že s kým zbiehate do nejakých diskusí, s kým zbiehate do nejakých hádok, či to má význam, či to má zmysel, či neinvestujete zbytočne ten čas a tú energiu do toho, aby ste presvedčili niekoho, kto v podstate o to ani nestojí. Je prvoradé a dôležité, aby ste vy verili sami sebe. Sami sebe, svojej ceste. To, že niekto chce s vami nejakým spôsobom bojovať, ukázať vám, že to nedokážete, že to nezvládnete, proste nechávajte týchto ľudí za sebou. Budujte seba, budujte svoj život, budujte svoju cestu.
nejaké záverečné kartička, ktoré tu budú. Čo tu máme? Tak, krásne karty. Aj tá 7 minci, aj teraz tá 6 palície o víťazstve. Zostaňte, toto je aj karta, že zostaňte v pohybe, nepotrebujete sa ale aktuálne ponáhľať. Ani tu ten kôň neuteká, neodchádza preč, pomaly prechádza zástupom, ktorý ho uznáva. Takže tu príde aj nejaké zadosťučinenie. Niekto si vás dá proste na piedestál, niekto vám zloží nejaké poklony, čo ste zvládli, ako ste to zvládli, ako ste to dokázali. Tak tu sú, by som povedala, tu sú krásne výhliadky, tu je pekný odkaz. Pekný odkaz, samozrejme upozornenie, takže verím, že mnohým z vás to nejaké veci osvetlilo, pomohlo v pochopení toho, čo sa vám deje, aj čo sa bude ďalej diať na základe vašich rozhodnutí. Majte sa krásne.